večer prajem, pán vodič. Dobrý večer. Použili ste nejaké alkoholické nápoje, pán vodič? Nie, nepil som. Prosím vás, vystúpte si von. Pán vodič, prečo ste pili? Pil si? Prečo by som mal piť? Ty sa nevieš absolútne normálne správať. Prejdeš sa po čiare. Oje, Antonio! OK. Prejdite sa po čiare, prosím vás. Túorov. Zastavil som muža, pravdepodobne 25 rokov, intoxikovaný, požil alkohol, bude predvedený na stanicu. Uvidíme, že čo by vyskúšať z výsledných testov. Hej! Máme honenie vtákov.